Baboš. No. Čaute ľudia, máme tu nový fizzy drink. Malinu síce, ale má to nejaký nový obal. A ideme si to taste testnúť. Takže idem to otvoriť. Ty kokos. Už to máme, počkajte. Už to máme otvorené, idem to vyskúšať. Je to úplná malina, len nový obal úplne. A haboš baboš som skúšala, lebo už je to také opotrebovanejšie. Ale je to peska, takže na zdraví. Dobre ľudia. Takže nie je to žiadna reklama ani nič. Ale fizzy drink je to. Si môžete naskenovať. A máte zloženie, keby niekto chcel, to vám nejdem ukazovať. A to je vlastne celý drink. Tu máte oni. A tak čaute.